Čo bolo v tej marináde a ako dlho si robil tie prsia? Vieš čo, marináda, to mi zamarinovala taká ako veľmi dobrá kamoška z Trenčína. Takže polotovar. Domáce, krásne, kúpené. Len mi to teda urobila druhá osoba. Ako taký outsourcing by sa to nemohol. A prečo ti to robila druhá osoba? No lebo ja to neviem. Ja mám pochybnosť, že kde vôbec toto jedlo začalo vznikať, predtým než skončilo na našom tanieri. Trenčíne. To ja som sa priznal, ja som čestný. Vždycky som išiel čestne. Piekol si to aspoň sám? Samozrejme, s tou kamarátkou. Trúba to piekla. Trúba to piekla s pomocníčkou, čo sa má v kuchyni. To kde sme? Kamarátka ti to celé spravila? Iba tú marinádu na to meso. Myslím si, že keď niekto chce súťažiť fair a chce sa legitimne uchádzať o 1000 eur, tak sa má aj snažiť. Takže ty si v súťaži o 1000 eur, a ty si dáš niekomu namarinádovať meso? Všetko bolo pripravené s láskou. Keď mi strhnú za to body, tak nech si strhnú. No to je jedno. Ja som není kuchár, vieš? A teraz no to ako nie je to... nikto z nás. Aha. Počkaj, to si ma teraz tak odzbrojila trošku týmto argumentom. Ale teda ja som není kuchár, nemám také kuchárske schopnosti, vieš? Nebudem sa tu takto triasť s hrncami. Život si treba zjednodušovať, ale nie v takejto súťaži, kde hráme každý za seba a hráme fair. Zdá sa mi, že si to trošku všetko už odflako, lebo už na tom predjedlo sa mi zdalo, že si si moc roboty nedal. Upiecť tekvicu to nie je práca. Šupnúť meso do truby to tiež nie je zase až taká veľká práca. Ja by som ti v živote nepodával niečo, čo som nerobil ja. A čo ten chlieb, ktorý si spomínal? Nemyslím si, že Andrej jeho deň víťaza.